Po skončení školy je čas naštartovať úspešnú kariéru. To je môj plán, dostať miesto v tom najlepšom vydavateľstve v Los Angeles. Som úplne nadšená tým, čo robí vaša firma. Naozaj? Napríklad? Ale keď to nevíde, musí vymyslieť nový plán. Netušila som, že si predavačka. Bože, som taká troska. Asi to tak malo byť. Absolventka v nedeľu o 20:25 na Pluske.